Šolcu. Môžem vás poprosiť, prosím. Vážení, môžete byť ticho, prosím vás na chvíľočku, môžem vás poprosiť? No. Chcela by som sa. Ak dovolíte, prosím vás. Prosím. Chcela by som sa poďakovať Braňovi. Chcela by som sa poďakovať Kubovi, Kuboviky. Chcela by som sa poďakovať Ivanovi, Ivan, ďakujem. Chcela by som sa poďakovať. A túto pesničku by som chcela venovať pánu majiteľovi Kamilovi. A ďakujem. Chcela by som ešte, sú to moje kamarátky, ahojte, takže aj pánu Braňovi Belešovi, pánu Gustovi Belešovi, pán Beleš, je tu nám, pán Beleš, je tu nám, vidíte ruku. Takže to je všetky kamarátky, ktoré sú tu nám, ďakujem, že ma prišli podporiť, ďakujem. A chcela by som privítať pána majiteľa z kaviarne oproti Belgu banky. Ahoj, Paolo! Slížovým narodeninám, takže poďme zdravia, šťastia, šťastia, takže aspoň takto, dobre? A fotograf môže vás poprosiť, poďte bližšie s nami, dobre? Nepoďte odtiaľka, poďte bližšie. Toto je pecko. Budete nám zvoniť fotograf, dobre? Takže poďme. Vrchol. Ale to je si stále píču. Tak to je. To je iná hviezda, všetky sa nám teraz. Som obyčajný hráč, ktorý hľadal a stále sám. Ty si ma vôbec nevšímaš, ani tak dobu objímaš. Poďte tancovať. Ďakujem.
tvoja tvár je oheň rozhorí. To je nějak dlouho, ne? Nějak dlouho už, ne? Krásný, ale dlouho. Ale jinou! A já ti nemůžu